Partneri relácie Molpír, Slovakia Ring, Armoral. Reláciu vám prináša nová Kia Venga. Autosalón a vyladené garážové brány vám prináša Lomax. Autosalón vám prinášajú prémiové oleje MOL Dynamic od spoločnosti Slovnaft. Vítajte v autosalóne. Aj dnes sa venujeme prevažne novinkám z Bratislavy, ale zajdeme aj do Šanghaja a máme dobrú správu z motoristického športu. Príjemnú zábavu. Nová Škoda Superb je reprezentačná limuzína, ktorá oprávnene púta pozornosť motoristov. Bratislava ponúkla už tretiu príležitosť obzrieť si ju, aj keď zatiaľ stále iba staticky. Ale naše prvé zoznamovacie kilometre sa už blížia, treba len pár dní vydržať. Superb sme konečne privítali na Slovensku. Kedy príde do predaja? Superb je v podstate objednateľný od dnešného dňa, od všetkých našich autorizovaných predajcov a my ho fyzicky dokážeme uviesť na konci júna. Superb spoznávame postupne. Bol v Prahe, potom v Ženeve, teraz v Bratislave. Čo na ňom spoznávate čoraz viac? Čo oceňujete? Ja by som veľmi rád to spoznal úplne najviac, keby som sa s tým autom mohol previesť. To bohužiaľ ešte nebolo možné. Dizajn toho modelu ma nadchol od prvého okamžiku a teraz si človek už viac všíma a vníma také detaily, ktoré sú v interiéru, riešenia technické a hlavne, čo ma veľmi nadchlo, tak je elektronika a ten infotainment a celé tie elektronické veci, ktoré pomáhajú vodičovi nielen v asistenčných systémoch, ale samozrejme aj pri zábave. Tu cítiť zrejme zázemie koncernu. A dalo by sa to tak povedať, určite sú tam veľké synergické efekty, ktoré sme využili vďaka tomu, že máme možnosť prístupu k týmto technológiám z koncernu, ale musím povedať, že našich technikov samozrejme to ešte dokáže trošku rozvinúť a tie simply clever riešenia, ktoré sú pre Škodu typické, sa nájdu samozrejme aj tu. Pochvalu si vyslúžil napríklad celý systém záchytných sietí. Jednoduchá je aj manipulácia s ťažným zariadením. Dážnik má teraz miesto v predných dverách. Škrabka, to už je klasika. V porovnaní s predchádzajúcim modelom má nový Superb o 8 cm dlhší rázvor, takže v interiéri je ešte viac miesta. Pohodlie si tu užívate. Ale takýto transport pasažierov radšej neskúšajte. Škodovka v tomto prípade upustila od dvojitého otvárania piatých dverí, ktoré mal predchádzajúci model. Ak všetko dobre pôjde, o 2 týždne vám povieme, ako sa s novinkou jazdí. No žala, aby sme sa nevenovali len jednému modelu, musíme spomenúť, že česká automobilka prichádza s akčnými modelmi Rapidu. Okrem toho ponúkla pohľady na Octaviu RS, pripomenula svoje spojenie s bicyklovou produkciou a ochranárov istotne zaujme Octavia s pohonom na zemný plyn. Renault už vlani začal mohutnú modelovú ofenzívu a tento rok v nastúpenom trende pokračuje. Bratislavský autosalón bol zaujímavý tým, že sme v jeho expozícii našli novinky, ktoré prídu na naše cesty už v najbližších dňoch alebo týždňoch a budeme s nimi aj jazdiť. Do Bratislavy ste priviezli dve horúce novinky, skúsme si ich bližšie predstaviť. Tak tento rok Renault na Bratislavskom autosalóne vystavuje len novinky. Všetky sú to automobily s novou dizajnovou identitou značky. A tie najväčšie novinky, ktoré si teda spomínal, sú automobily Renault Espace a Renault Kadjar. Každý je určený pre úplne iných ľudí. Áno, samozrejme, Renault Espace, ktorý príde na slovenský trh už v máji tohto roka, je skôr automobilom určený pre rodiny, ale určite sa hodí aj do vozového parku firiem. A Renault Kadjar je zase auto, ktoré má prinášať radosť, má umožňovať ľuďom objavovať svet a je to teda crossover určený aj na spevnené, ako aj nespevnené cesty, pretože bude vo verziách ako s pohonom dvoch kolies, takisto aj s pohonom všetkých štyroch. Espace bol kedysi zakladateľom segmentu MPV v Európe, ale teraz sa trochu zmenil.
Zmenil sa myslím, že iba minimálne, pretože trošku sa zvýšila svetlá výška, čo mu už umožňuje teda prejazdy aj ťažším terénom. Trošku sa nám znížila strecha, takže automobil môže pôsobiť kompaktnejším dojmom, ale ten priestor vnútri je stále MPV štýlu, takže otvorený, vzdušný, čo podporuje takisto aj presklenená strecha, z ktorej určite budú mať radosť všetci pasažieri vo vozidle. Takže zostala aj variabilita? Áno, určite vozidlo bude vo verzii buď 5-miestnej alebo 7-miestnej, takže určite poteší aj väčšie rodiny s viacerými deťmi. Dostatočný batožinový priestor a množstvo nových technológií, ktoré prinášame prvýkrát práve modely S-Pass. No a poďme ešte ku Kadžaru. Ten prichádza do segmentu, kde začína byť tlačenica. Práve, že tlačenica na slovenskom trhu až tak úplne nie. Tento model sa bude vyrábať v Európe, v Španielsku, v Palencii a bude to prvým modelom Renaultu, ktorý sa bude vyrábať aj v Číne. A práve tento trh v Číne je veľmi, veľmi pre nás dôležitý, pretože za minulý rok sa tam predalo veľmi veľa práve modelov typu crossover, takže snažíme sa nadviazať práve na túto vlnu a ponúknuť im práve vozidlo tohto typu, o ktorý predpokladáme, že bude záujem. Takéto praktické riešenie v batožinovom priestore už poznáme aj z iných modelov Aliancie. Jednoduchý systém sklápania opradiel nazýva Renault Easy Brake. Kadžar má svetlú výšku 19 cm, takže istotne zdolá aj jazdu po nespevnených cestách a s pohonom 4x4 nebude mať u nás veľa konkurentov. Jedného sme však na autosalóne zaznamenali. Ďalší do partie moderných crossoverov má rodný list z Japonska. O slovo sa hlási aj Mazda CX-3. CX-3 je veľkou novinkou zatiaľ na Slovensku. Tak není novinkou jenom na Slovensku, ona je novinkou z celé střední a východní Evropě, protože ji Mazda představila v Ženevě. A od té doby se ten model nikdy na veřejnosti neukázal, protože uvedení se čeká až v červnu. První auta vlastně přijedou někdy na konci května nebo mája. A vlastně to, že ji můžeme tady vystavit, jen díky tomu, že jsme si z Mazdy vykručili trošku a vymodlili, takže vlastně Bratislava po Ženevě je prvním místem, kde to auto ve střední a východní Evropě je skutečně jakoby k vidění. Vstupujete ňou do celkom pre vás doteraz neznámého segmentu? No tak on ten segment je jakoby, ne, tak neznámý, on už je vytvořený, pár konkurentů tam je, tam tuším nějakých 6 značek. Dneska přibyla ještě jedna značka a my, takže ten segment je menší, ale získává na popularitě a my očekáváme, že samozřejmě s tímto autem úspěšný budeme, protože designově to auto je velice zajímavý a jak je vidět na prvních ohlasech, tak je to auto velice pěkně žádaný. A co také technické základné údaje? Tak základní údaje, že v něm budeme představovat nový dieselový agregát 1,5 v dieselu a pak máme 2 litry poměrně silný motory, takže to auto je ve čtyřkolce, to je to, co lidi zajímá. A ak by ste ju mali porovnovať so základnou trojkou, ktorá je vlastne tiež ešte celkom nová, ako budete hľadať tie skupiny ľudí, ako sa rozhodnú? No, to je trošku problém. My nemáme samozrejme jenom trojku a CX-3, máme ešte Mazdu 2, takže sa nám potkávajú 3 auta relatívne menší jakoby, kategórie, ktoré potrebujeme mezi tí zákazníky rozdeliť. Takže dneska sme mieli třeba dýlerský den, kdy dýlerom říkáme, komu by měla jakoby, patřit dvojka. Většinou by to měly být ženy, u ty CX-3 už je ten příklon malinko víc jakoby, těm mužům a u Mazdy 3 to už je pro mě takový dospělejší auto a tam už ty muži a ženy jsou v nějakým poměru jedna ku jedny. Ale co se týče nějakého využití, tak určitě Mazda CX-3 bude pro zákazníky, kteří mají rádi sport, mají rádi nějakým způsobem design, protože to auto je podařený, co se týče designu. A Mazda 3 bude spíš auto, který bude vyhovovat rodinám, který mají třeba už odrozlejší děti, nejenom ty menší děti. Takže v tom si musí ty lidi najít tu svoji správnou volbu, protože díky tomu designu cítíme, že spousta lidí se chce přiklonit celý strojice. Co se týče ceny, tak my bychom chtěli udělat tu volbu těm lidem ještě těžší a proto jsme vlastně zvolili, že CX-3 a Mazda 3 má zhruba parity ceny, to znamená začínají zhruba na stejných cenách, takže skutečně jenom spíš jde o to, který auto se komu bude líbit. Dnes sú už všetky modely Mazdy navrhnuté v dizajnovom jazyku Kodo, čo znamená duša pohybu. A treba uznať, že takáto skrášľovacia kúra im prospela. V expozícii Hyundai sme zaznamenali aj defilé ženskej krásy. Predstavili sa finalistky súťaže Miss Slovensko. Dnes už vieme, že víťazkou a majiteľkou Hyundai i20 sa stala Banskobystričanka Luisa Straková. Tak poďme na automobily.
Tu sa sme videli prvý raz v Ženeve, teraz už je aj v Bratislave, ale kedy sa rozbehne jeho výroba? Tu som konečne sme privítali aj v Bratislave pre slovenských návštevníkov, pretože nie každý má šancu dostať sa do Ženevy. A tým, že očakávame zvýšený predaj tohto modelu a naozaj jeho komerčný úspech, posúvala sa výroba vlastne na skorší termín a auto sa začne vyrábať začiatkom júna. Vieme o tom, že Tucson je následník iX35. Čo nové prináša? Je to od podvozku, od podlahy nové auto, čiže je aj na novej platforme, je širšie to auto, nižšie postavené, je vnútri viacej miesta, ale je v nej kopec nových bezpečnostných a asistenčných technológií, nové motory, prevodovka, vlastne 7-stupňová, dvojspojková, takže kopec nových vecí. Ak by sme ešte mali hovoriť k dizajnu, posunul sa niekam inde ten váš ten fluidný dizajn, ktorý bol známy? Fluidný dizajn vlastne už prechádza svojou druhou evolúciou. Už tento fluidný dizajn Volume 2 môžeme badať pri Santa Fe a takisto aj pri nových modeloch, ale jednoznačne SUV majú svoj vlastný rukopis a sme veľmi radi, že Tucson sa veľmi približuje k modelu Santa Fe, ktorý je veľmi úspešný. Už na prvý pohľad je zrejmé, že novinka poskytne zadným pasažierom viac priestoru na kolená aj v šírke ramien. Objem kufra je teraz v základe 513 litrov. Z modelu i40 je v Európe obľúbená manažérska limuzína, ale v polovici svojej životnosti tiež dostala niekoľko osviežovacích injekcií. Zmeny dizajnu sú však len jemné, podstatné inovácie sú skôr technického rázu a prispievajú k bezpečnej jazde. Sme v expozícii korejskej automobilky, ale uprostred expozície je slovenský výrobok. V Žiline máme spoločnú motoráreň, ktorú zdieľame s našou dcérskou spoločnosťou Kia a práve v nej sa vyrábajú tieto motory, ktoré sa montujú do našich aut v Českých Nošoviciach. Je to 1.6 Turbo, ktoré vlastne malo premiéru v modeli i30 Turbo, ale takisto tento motor bude aj v novom Tucsone. A ako je to vlastne so zastúpením slovenských fabrík alebo slovenských výrobcov pri vašej produkcii? Nakoľko Hyundai Motor Company vlastní dve fabriky, ktoré sú veľmi blízko vedľa seba, jedna v Čechách, jedna na Slovensku. Dodávatelia do obidvoch fabrik sú z celého Slovenska a Česka. Konkrétne do našich aut sa na Slovensku vyrába až 40 komponentov. Čínske mesto Šanghaj má 4-krát viac obyvateľov než celé Slovensko. U nás sa vlani predalo niečo nad 70 000 nových automobilov, v Číne viac než 22 miliónov. Nečudo, že autosalón v Šanghaji je pre všetky významné automobilky povinná jazda. Mercedes-Benz si tunajšiu scénu zvolil za miesto svetovej premiéry konceptu GLC Coupé. Už je vraj blízko sériovej výrobe a tak by sa jeho línie nemali meniť. Kombinácia silného kupé s novými tvárami mercedesáckych SUV-čiek naznačuje, akým smerom sa bude poberať nová edícia automobilov na voľný čas. Predvádzaný model mal pod kapotou 270 kW 3-litrový 6-valec a 9-stupňovú automatickú prevodovku G-Tronic, ale v sérii určite dostanú šance aj slabšie verzie. Aj ďalšia nemecká automobilka BMW má v Číne svoje továrne, rovnako ako Mercedes-Benz. A v Šanghaji sa tiež musela prezentovať v plnej paráde. Mníchovčania priviezli na salón model X5 s plug-in hybridným pohonom. Novinka kombinuje silu benzínového štvorvalca dopovaného turbom na 245 koní a synchrónneho elektromotora, ktorý dáva 113 koní. Veľké SUV by vraj malo mať priemernú spotrebu 3,4 litra benzínu na 100 km. Čisto na elektrický pohon by malo prejsť 31 km, maximálkou 120 km za hodinu. Akumulátory s kapacitou 9 kWh je možné dobíjať klasicky z elektrickej siete alebo počas jazdy, keď pracuje spaľovací motor. Na minulú súťaž ste mali napísať, že Volkswagen XL1 je najúspornejšie sériové auto, takže A bolo správne.
Ceny za správne odpovede získali Eva Fríbertová, Dušan Šedivý, Kristián Molnár, Miroslav Sapár, Zita Hybelová a Marián Sekera. Za odpoveď na dnešnú otázku môžete získať 4 litre motorového oleja, darčekový šek na nákup garážovej brány, DVD prehrávač so stropným monitorom, ročné predplatné magazínu Auto, Motor a Šport, sadu autokozmetiky Almoral a poukaz na voľnú jazdu na Slovakia Ringu spolu s výukovým DVD. Napíšte nám, či vyrábajú na Slovensku komponenty do automobilov Hyundai. Odpovedajte SMS-kou na skrátené číslo 7507. Ak ste sa rozhodli, že áno, napíšte kľúčové slovo AS, po ňom medzeru písmeno A a potom po ďalšej medzere vaše kontaktné údaje. Ak si myslíte, že nie, napíšte po slove AS a medzere písmeno B, potom vaše kontaktné údaje. Novú Fabiu Kombi sme už v našej relácii ukazovali. Osobne si však myslím, že je ešte niekoľko detailov, ktoré si treba pripomenúť. Jozefovi Kabaňovi a jeho tímu sa podarilo vyčariť niekoľko veľmi zaujímavých dizajnerských kreácií. Či už je to tvar predných reflektorov, alebo ostrá hrana pozdĺž celého auta. A takýchto zaujímavostí je tu ešte niekoľko. Niektoré z nich pripomínajú prácu, odvolávajú sa na tradíciu českých sklárov. Najmä brúsené kryštáľové sklo sa stalo svetoznáme a odkaz na českých majstrov nachádzame aj v moderných svetlách z Mladej Boleslavy. Kryštalické tvary vidíme aj na línii zadných dverí. O tom, že kufor má krásnych 530 litrov, sme hovorili už minule. Teraz by som chcel upozorniť na výšku, do ktorej sa dajú otvoriť dvere. Nie je problém sa postaviť pod ne. Ďalšia vec. Nižšia nakladacia hrana v porovnaní s hatchbackom, takže nakladá sa celkom dobre. A v kufri samotnom množstvo rozličných priečinkov, skriniek a aj veľmi zaujímavých zádržných systémov. Po sklopení zadných operadiel rovinu nedostanete. Dojazdová rezerva je za príplatok. Tretia generácia Fabie je o 9 cm širšia než jej predchodkyňa. Takže miesta v priečnom smere je tu naozaj dostatok. Zo Simply Clever riešení, ktoré sú v interiéri, treba spomenúť odpadkový kôž vo dverách alebo trebárs odkladaciu schránku pod sedadlami. Dvojfarebná kombinácia palubnej dosky oživuje interiér. Ergonómia a materiály sú v tomto oddelení presne na mieru európskym motoristom. Údaje z kompútera sa ukazujú aj na displeji v zornom poli vodiča. Ovládač tempomatu je na rovnakej páčke ako prepínanie svetiel a niekedy otravný systém start-stop sa dá jednoducho vypnúť. Dvojfarebná kombinácia poťahov sedadiel tiež vnáša do interiéru dobrú náladu. A dobrú náladu môžu mať na zadných sedadlách dvaja pasažieri. Trom je tu už trochu tesno, ale chválime dostatočne veľké sedáky v tomto oddelení. Ešte nedávno, keď motoristi počuli o trojvalci, prevracali oči a chytali sa za hlavu. Dnes už je iná doba. Tento turbodiesel 1.4 má tiež tri valce, ale je to reprezentant úplne novej generácie. Hoci je podvozok kombi verzie naladený o trochu tuhšie než v hatchbacku novej generácie, na pohodlí jazdy to neuberá. A počas nej si budete užívať veľmi dobré odhlučnenie kabíny. Z motorového priestoru neprichádzajú žiadne rušivé tóny ani vibrácie. Pracovitý turbodiesel je k dispozícii vo viacerých výkonových variantoch, ale 66 kW je asi najvhodnejšia voľba. No a keď posudzujeme tento model z rodinného hľadiska, tých 550 eur navyše v porovnaní s hatchbackom je dobrá investícia.
Avizovali sme vám dobrú športovú správu. Nuž tu je. Mladý slovenský pretekár Richard Gonda sa vo svojej kariére posúva do vyššieho levelu. V nastávajúcej sezóne bude vo farbách francúzskeho ART junior tímu súťažiť v novom šampionáte Renault Sport Trophy. Pilotovať bude špeciál Renault RS 01. Richard, tohto roku je pre teba veľká výzva. Určite to je pre mňa veľká výzva. Naozaj vysoká ambícia, trošku zmena, čo sa týka toho jazdeckého štýlu alebo takých tých motošportových vecí, ale naozaj som veľmi rád, že sa toto niečo podarilo. Budeme súčasťou World Series. Na budúci rok to bude len výhoda, čo sa týka komplexnosti. V podstate bol viac pripravený do seriálu Formula Renault 3,5 a opäť tam má čo najvyššie ciele. Myslím si, že toto auto vyzerá fantasticky po prvých testoch, po prvých kilometroch, ktoré máme za sebou, tak aj jazdy fantasticky. S týmom sa všetko začalo naozaj dobre, profesionálny prístup od nich bol naozaj cítiť a ideme spoločne vyvíjať, posúvať sa ďalej a snažiť sa o tie najvyššie mety. Práve na tie prvé testovacie kilometre som sa chcel opýtať, takže sadli ste si? Sadli sme si, naozaj. Samozrejme je to trošku iné, vyžaduje si to trošku jemnejší štýl ako pri formulovom jazdení, na ktoré som ja zvyknutý. Pri formuli to musí byť naozaj také agresívne. Toto vám trošku viacej odpustí. Povedzme, že netreba k tomu až takú úplnú precíznosť. Samozrejme byť vpredu, byť jazdiť špičku je vždycky náročné a vždycky si to vyžaduje precíznu prípravu, ale myslím si, že sme si sadli. A máš už nejaké správy o súperoch, s ktorými budeš jazdiť? Tak ten line-up a konkurencia, také, aké máme informácie zatiaľ a s tými, s ktorými sme doteraz testovali, tak je to naozaj veľmi nabité. Sú tam šampióni aj z formulových sérií, sú tam naozaj veľké hviezdy a dobrí jazdci aj z GT-čiek. Takže bude to mix naozaj kvalitných jazdcov. Som rád, že som medzi nimi a teším sa už na prvé preteky. Prototyp špeciálu predstavili vlani na jeseň a hneď zaujal mnohých odborníkov. Povedzme si niekoľko základných technických informácií o tom aute. Jedná se o vůz poháněný motorem V6 o objemu 3,8 litrů, který je osazený dvěma turbodmychadly a výkon toho motoru je přes 500 koní. Další technické parametry, například 7-stupňová převodovka od firmy Sadev, která je ovládána pomocí pádel pod volantem, bezúdržbová automatická spojka, no a točivý moment přes 600 Nm. A je to vlastne novinka, ktorá pôjde tohto roku. Čo to očakávate? Je to novinka, ktorá spojuje design, ktorý odpovídá aktuálnym vozidlům značky Renault s veľmi efektívne aerodynamikou. To znamená, docházelo ke spojení a spolupráci mezi designovým centrem a experty na aerodynamiku od Renault Sportu. Ten vůz vzbudil velmi velkou pozornost už od svého odhalení, no a od té doby vzbuzuje pozornost téměř všude a vždy, kdy se objeví. Tak to je na dnes všetko. Ďakujeme za pozornosť. A na záver ešte dve rady. Keď jazdíte, pripútajte sa a nezabudnite s nami súťažiť. Dovidenia. Ak vyrábajú na Slovensku komponenty automobilov Hyundai, napíšte do SMS-ky písmeno A, keď nevyrábajú, napíšte B. Partneri relácie Molpír, Slovakia Ring, Armoral. Reláciu vám priniesla nová Kia Venga. Autosalón a vyladené garážové brány vám priniesol Lomax. Autosalón vám priniesli prémiové oleje MOL Dynamic od spoločnosti Slovnaft.